Páči. Dobrý večer, občiansky tribunál. Dobrý, a kto je tam? Pri telefóne Lauriniec. A ahoj Milan, tu je Maja. A ahoj. Ahoj, sme vo vysielaní, môžem sa vyjadriť? Áno, sleduje ahoj. 100 miliónov ľudí, pripravených, nech sa páči. Vynikajúco, chcela som sa vyjadriť k tomu Martinovi Daňovi. V podstate ako dlhoročnú aktivistku sa mi nepáči, čo jednak robíte vy. A čo jednak robí Martin, ako to napadáte a ako v podstate celá scéna vyzerá. Martin má svoj fanúšikov, urobil pre Slovensko veľmi veľa. To je proste neodkritizovaný fakt. Urobil veľa pre naše deti a pre budúcnosť tohto národa, čo neviem, či si tiež vy osobne uvedomujete. A takže vy ste urobili svoju časť práce. Počuješ ma? Áno. No. Dobre, a môžem sa spýtať, tá otázka znie, že urobil... Ja nemám žiadnu otázku, jednoducho konštatujem, že po tých rokoch, keď ste na scéne aj vy, a keď je na scéne Martin Daňa, by ste mohli pochopiť, že každý bojujete za to svoje, a nejaké také napádanie, že Daňa má dlhy a Daňa má hento, ako ľudí to nezaujíma, nech pre mňa za mňa Daňa stavia vo Viedni aj Versailles, nie je to úplne ako občanovi jedno, pretože na moje zloženky to nemá žiaden vplyv. Mňa zaujíma, čo pre občanov urobil, čo ste urobili pre občanov vy a čo robíte pre budúcnosť. Ale mne je fakt jedno, že či Daňa tam, ja neviem, rozumieš, ako z nejakého osobného... Áno, Majka, takto, dobre, zastavím, aby sme si rozumeli, lebo aby to nebola manipulácia, fakty. My máme rady fakty. Poprvé, Daňa začína, my len vlastne reagujeme. To je prvá vec. Druhá vec. Hovorí, že urobil veľa pre národ. Tak to si vypočujem. Čo to urobil pre národ? A ale len pozri, tak, zapríte čo si... Dobre, Milan, zapríte si každý večer sobot, alebo teda sobot... Nie, ja sa teba pýtam. Nie, ja nepotrebujem počúvať dezinformácie, show robiť, zarábať na tom. My chudobnieme, dávame posledné, chodíme za posledné, v zime sme, obetujeme čas a tak ďalej. On má tisícky eur a tak ďalej. Milan, takže... ale on tie tisíce vrazí do techniky a do všetkého toho, čo on robí. On z tých 27 tisíc určite nepostavil nejaký barák. A stavia barák, no dobre. Ale ešte ale, raz, otázka... Ale to je jedno, prečo by nemohol, veď ale je to normálny človek, ktorý podniká a ktorý môže stávať. Je to normálny. Syn zmluvy je normálny, ktorý reprezentuje slobodu murárov. Ale dobre, ešte raz, otázka znela. Otázka znamená, prečo sa napadáte? Mňa znamená, prečo sa stále napadáte? Ešte raz, my sa bránime. Ale my sme povedali, že my sme ústavný orgán, my nebudeme riešiť nejakého chudáka, ktorý sa snaží. Ale dobre, keď už je, tak zareagovali sme čiastočne na neho. Ale sme povedali, my nebudeme riešiť, ani Národná rada nerieši, že treba niekto si robí srandu z Národnej rady. Martin Daňo je pre nás... zločinec a chuďak. A dobre, čo ale urobil, tiež, Milan, ale otázka znie znovu, čo urobil pre národ? Konkrétna otázka, konkrétna odpoveď. Ale ja neviem, tak odpoveď. Postavil na námestí SNP Eiffelovú väžu. Ja neviem, vy chcete hmatateľné veci. Áno, hmatateľné. Ale Milan, keď si každý jedno jeho video pozriete, tak jednoducho to video je nabité od začiatku do konca. Ako ak... A teda sledovateľia nie sú úplne idioti, tak z toho videa proste v každom jednom nájdu x právnych vecí a kde čoho, ktoré môžu v reálnom živote využiť. Znovu, my nie. Máme radi fakty, aké právne veci, lebo on je absolútne mimo, nerozumie ničomu, on nevedel odpovedať znaky štátu, aké sú, on nevedel odpovedať napríklad na najjednoduchú vetu. Keď sa ho spýtali, že Jozef Klán spravil zoznam, kde to je, že bude vešať Martina Daňa, nevedel odpovedať. Je to manipulácia. Milan, o tom zozname viem aj ja. Ja som bola zhruba na 4. mieste po Danke Bobekovej. Ja si na ten zoznam tiež pamätám veľmi dobre. Áno, ale nie je uverejnite ho. Milan, nie veľmi dobre vieš, Milan, veľmi dobre vieš, že ľudia tu vyslovene denú hubou zem a vy sa tu naháňate s nejakým daňom o blbostia. Proste vykašlite sa fakt na to a robte si každý svoju prácu. Daňa má svojich fanúšikov, vy máte svojich fanúšikov a jednoducho, ja fakt ako po vysielania človek vás pozerá a vy tam chydáte na Daňa, vyserte sa na ňo. No však ináš, áno. Keď to hovorím takto, tak proste vybodnite sa na ňo a robte si vy svoje
A on si robí svoje, on pre svojich fanúšikov má tiež nejaký prínos, ako máte vy pre svojich. Áno, jeho svoje je v tom, že bude útočiť na občiansku. Ale neriešte ho, robte si svoje. Prečo ho riešiš, robte si svoje, tak bude vás dehonestovať týždeň, dva, ale to prejde. Veď každý si na to, že chci nám 10 okay, rokov. Beriem, my sme sa aj bavili, že nejak sa ním už nebudeme zaoberať, lebo je to spodina pre nás. Ja si tu zapnem rozmiar na vaše vysielanie a tam pol proste vysielania Martin Daniel. Mňa to nezaujíma vaše kontakty a vaše vzťahy. Ani to, že či odstáva iPhone-ovku pizza, alebo kde predali, mne to je jedno. Mňa zaujímajú fakty, čo sa deje. Áno. Dobre, stále som sa ale nedozvedel fakty. Stále nebolo mi povedané, čo urobil pre národ. To som sa nedozvedel. Postavil aj celoku na mestie SMP. Ja, to je pre národ. Aha, dobre. Dobre, Milo, tak je to zodpovedané. V každom videu fakt niečo proste. Pre mňa, mne tiež veľa pomohlo, a ne osobne, ale keď si videa pozeraš, tak proste vo vzťahu s nejakým úradom si tiež niečo nájdeš, hej? Vy takisto môžete vďaka nemu na úradoch točiť, lebo jednoducho sa to dá. A nie náhodou, naopak, kto začínal používať, že prístup slobodný k informáciám. Občiansky tribunál. Dobre, ale idete si teraz merať, ako kto má väčší, alebo čo, veď pre Boha nemôžete nejakým spôsobom medziať zákona, aby... Majka, opačne si povedzme, zavolajte toto Martinovi Daňovi a povedzte mu, ty ubožiačik, čo ty útočíš na občiansky tribunál? Ten stavia na ústave, ty nestaviaš na ústave, ty staviaš na slobodomurárstve. Takže sa nemeraj s nimi, rieš tam veci, ktoré sa týkajú napríklad Kolára a podobných vecí a všelijaké vrtuľníky a podobné veci. A či obracal, neobracal Kiska, to si riešte. Občiansky tribunál rieši iné veci. Áno, ale ja preto nerozumiem, prečo to stále napadáte, lebo on má iných fanúšikov a rieši úplne inú vec. Majka, ešte raz, do koho napáda prvý? Otázka, odpoveď. A furt sa všetci, viete, všetci... Ešte raz otázka, kto koho napáda prvý? Ja neviem, vieš, ja to... Dobre, tak ukončíme debatu, lebo to nemá zmysel. Dobre.